mal by podať dobrý výkon. Nech sa páči, sledujte sami. Zase možnosť vidieť tie malé polomery, je to trošičku výkonovo slabšie lietadlo ako sú 27, ale Maťo je tu doma, takže toto hrá v jeho prospech. Maťo sa evidentne baví a presne ako si povedal, je tu doma, dobre to tu pozná a je teda evidentné, že dobre pozná aj tú skvelú manevrovateľnosť tohto lietadla. Vieš nám k tomu predtým, než sa nám vráti teda v plnej paráde niečo rýchlo povedať? Alebo až potom? Asi radšej až potom, pretože určite nám nedá čas na nejakú ucelenú vetu. Možno, že po ukončení toho vystúpenia bude na to najlepší čas. Zostáva taká klasická, teraz robí sériu výkrutov, let na chrbte, takže nech sa páči. Určite tu opäť budeme vidieť zase let na minimálnej rýchlosti. V porovnaní s tým súčkom by to mala byť trošičku vyššie, ale opäť zase hovorím, je to v rukách pilota. Tohoto typu ako sú 27 je výhodou to, že pilot môže lietať stále v dohľade. Je to práve dané to manevrovateľnosťou tohoto lietadla. 29 nemusia. Samozrejme tam je to trošičku No a naopak po ukážke pomalej rýchlosti prichádzal pokus o teda ukážku tej svojej maximálnej, aj keď samozrejme pri nízkych preletoch je to trošku... Tako v podstate divák má stále kontakt s tým vystúpením. No a teraz nás teda bude čakať manéver touch and go, ten tu už raz alebo dvakrát dneska bol prevedený, kde teda budeme simulovať pristávanie a následne pilot zatlačí do toho a naspäť teda prejde na vysokú rýchlosť. Slúžiť len pre oko diváka, ale používa sa to v reálnom vzdušnom boji na vytvorenie klamných cieľov a teda odvedenie pozornosti hlúpej rakety, ktorá nezasiahne lietadlo, ale smeruje na infražerovanie týchto sfér, na teplotu sfér. Alebo manevrovateľnosti tohoto typu. Pokiaľ si dobre pamätám na údaj, tak maximálne povolenie preťaženia vo vzdušnom boji dosahuje až 14 G, čiže to je skutočný maximum pri display ukážkach. Myslím, že povolené je okolo 10 G, ale aj to je výrazná sila, ktorá tlačí pilota do sedačky. To nebolo veľmi možné tu zodpovedať, ale ak sa nemýlim, raz si spomenul slovičko forsáž. A skúsme si zodpovedať